No, kvetinky, čas nahrávania je 10:30, 2. mája 2026, Bratislava. Vy zrejme toto video budete pozerať v nedeľu. Všetkých vás vítam. No, tematické zhrnutie. Uznesenie z Najvyššieho súdu, to, ktorý ma prepustili z väzby, sme áno dostali, naštudoval som si ho. Je to podľa mňa taká klasická znôžka, ako všetko to, čo ste videli v mojom procese doteraz. Budem ho uverejňovať o pár dní, špeciálne vás tam upozorním na niektoré body. Opäť mi nebolo stanovené, čo môžem a nemôžem, sú tam rôzne také klauzulky pekné, také kadejaké glosy, že obžalovaný si je vedomý toho, za čo bol vo väzbe predtým. Je absolútne zbytočné sa k tomu vyjadrovať, pretože dobre viete, že dodnes nemáme definovaný extrémizmus a hate speech a šírenie nenávisti na Slovensku. Je paradoxné, že toto video nahrávam v časoch, keď sa prekotila kauza s Martou Šimečkovou, ktorá teda ešte nevieme, čo presne urobila, lebo nebola ani len obvinená, ale áno, tu je na Slovensku je myšlienka a názor trestný čin, asi nie krádeže a finančná krádeže a vraždy a rôzne pedofily a tak ďalej. Dobre, to je k Najvyššiemu súdu. Rozsudok z EŠTS, ten, ktorý ste 10. marca si vypočuli, sme konečne dostali v písomnej podobe. Tiež som si ho čítal, tiež sa k nemu vyjadrím, tiež bude uverejnený. Je tam toho trošku viac, než to, čo ste počuli na pojednávaní, keď ma odsudili. Budeme dávať odvolanie, jasné, všetko tak, ako sa patrí. Toto video by ste mali vidieť na Telegrame a TikToku. Fajčenie. No, takzvané guľaté, teda tie obyčajné cigarety som fajčiť prestal, tie som mal asi 2 krabičky po tom, čo som vyšiel z väzby. Basácky šulací tabák Camel, ten mi došiel a včera som si zapálil jednu šulánu a už ma naťahovalo, čiže som na dobrej ceste. Vejpujem, ale tiež to radikálne obmedzujem, čiže graduálne sa mi to darí dať úplne do vtákov, len neurobil som to teda naraz. Alkohol naďalej nič, 0, s tým plánujem pokračovať. No, plány, čo idem robiť, ešte sám neviem, priatelia, lebo tuším, je toto teraz 3. týždeň, alebo začiatok 4. No, po 11 mesiacoch väzby, tie prvé 2 týždne boli horor, teraz začínam spávať normálne, až posledných pár dní, keď som začal aj reálne ako tak cvičiť, tak cítim nejaké mentálne zlepšenie. Nikdy sa o tom nebudem bať hovoriť. Viem, že Richard Sulík sa mne vyjadril, že by som mal ísť na psychiatriu a to je super a k tomu budem dávať vyjadrenie. A na psychiatriu pôjdem okamžite v tom momente, keď Richard Sulík bude súhlasiť, že tam ide spolu so mnou a môžeme si dať IQ testy, Mensa testy, môžeme prejsť rôznymi testami, metodami. Čo môžem, nemôžem, to som hovoril. Ozvem sa vám. Štúdio ešte nemám poskladané, ešte k nemu nemám prístup. Nemám prístup k môjmu starému číslu, k môjmu pôvodnému telegramu, ku niektorým e-mailom, ku niektorým telefónom. Ešte mám tie veci stále mimo Slovenska z bezpečnostných dôvodov. Neviem kedy, kam a či si ich vôbec vrátim, neviem, či to má vôbec zmysel, neviem ešte absolútne nič, priatelia, lebo také sú tu zákony. Polovačka na mňa verím, že pokračovať bude. Som prvostupňovo odsúdený na podmienku, ktorá sa pri odvolacom súde na pojednávanie na Najvyššom súde, neviem kedy, o mesiac, o rok, neviem kedy môže premeniť na tvrdú basu. Môže to byť podmienka, môže byť oslobodený. Na Slovensku neviete nič. Je zbytočné to teraz predpokladať, baviť sa o tom. Finančná zbierka bude potrebná, to som hovoril, teda ja ju budem potrebovať tentokrát, prvýraz v živote výnimočne. Urobím to formou dobrovoľnou. Zatiaľ mám kde spať a mám čo jesť, to je pre mňa podstatné, pretože po väzbe sa vám zmení rebríček hodnôt. Bola to veľmi tvrdá, drsná, radikálna teroristická skúsenosť, ale časť z nej je veľmi prínosná, lebo viete, že vtedy sa dozviete, že čo viete prežiť. Šovka v Harley alebo v Lozane, skôr Harley. Myslím, že bude. Hostia alebo teda spolumoderátori už súhlasili, len ešte čakáme na nejaké veci. Časový horizont zhruba 2-3 týždne od teraz. Dozviete sa to na mojich telegramoch, niekoho telegramoch. Videl som sa s Marianom Magatom, som sa stretol, áno, videli sme sa, rozprávali sme sa, ten je po 4 rokoch v base ako rybička, ja zďaleka nedosahujem jeho levelov a to nie je žiadny zločin, ale proste on to prežil, on je jak rybička, ja sa ešte spamätávam. Priatelia, to je všetko zatiaľ. Sledujte ma, kde sa dá. Streamovať, či budem, pochybujem.
pretože keď bude zajtra pršať, keď bude zajtra pekné počasie a ja poviem, že to je hnusné, škaredé počasie, tak keď si niekto rozmyslí, že je to šírenie nenávisti alebo podozrenie, do väzby môžete ísť aj za podozrenie spáchania trestného činu a tak dále a tak dále. V tomto sa na Slovensku nič nezmenilo, nikdy som sa na to nesťažoval, nebudem sa ani teraz. A toto sú veci, ktoré si musíte vybaviť ako vždy s vládou, s našou súčasnou koalíciou. Nejdem dneska žiadne strany ani mená spomínať. Čakajú ma rôzne stretnutia, niektoré stretnutia sa už udiali. Maličká poďakovačka za prežitie vo väzbe patrí, poďakovanie patrí hlavne vám všetkým, čo ste mi písali, čo ste ma nejako podporovali. Etinke mojej adoptívnej mame, potvorke z východu, Natálii, hlavne Rišovi Krištofovičovi, Riško, ktorý je môj veľmi blízky človek. Zorovi Kolárovi za jeho mentálnu podporu. Ďakujem, Zoroslav. Všetkých, čo ste ma boli pozrieť na pojednávaniach. Tých mien je veľa. Peťo to Ďateľ, neskutočná tvorba. Judita Alšoková, všetci ostatní. Nejdem začínať tie mená, lebo niektoré určite vynechám, ale bolo to bomba od vás. Dali sme to. Som rád, že tie procesy boli ostro mediálne sledované aj z vašej strany, pretože vo veškerom rešpekte tí sudcovia sú ľudia tak ako my, aj tí prokurátori, a oni by mali mať svoje hranice. Ale na Slovensku na to nie je zákon. Takže uvidíme, kam sa dostaneme. No a už začínajú vychádzať fanúšikovia zo zápasu. Slovan vyhral nad Dunajskou Stredou DAC. Gratulujeme, bomba, špica, všetko paráda. Čaute, toto je moje prvé video po väzbe, prvé normálne video. Ozvem sa hneď, ako budem môcť. Makám na sebe, ale niektoré duševné veci sa nedajú zrýchliť. Všimol som si, že mám bachor. Ďakujem všetkým, čo ma na to upozorňujú. Áno, pribral som 12 kg vo väzbe, to som čakal. Po Vianociach som niektoré stresové situácie riešil zvýšeným príjmom cukru. A prežil som to. Chlapci znútra mi chýbajú, lebo som s ním bol v kontakte každý deň. Dejú sa tam neuveriteľné prípady. Samotné nadužívanie a zneužívanie väzby by sa malo na Slovensku riešiť, ale znova, ja radšej tentokrát nejdem začínať o vláde a vládnych činiteľoch. A nejdem ani referovať ku rôznym krajinám, ktoré napadajú iné krajiny pod zámienkou nejakých náboženských supremacistických sklonov, ktoré páchajú genocídu na iných krajinách za to, že môžu. Všetci sa opatrujte. A ešte jednu vec som chcel. Som rád, že som vonku. Väzbou ďalšou ma nezastrašia. Nechcem tam ísť, ale nezastrašia ma tým. A nemyslím si, že je veľký rozdiel medzi tým, čo bolo vo väzbe, čo je tu, keď sa na to pozrete mentálne, lebo vy nie ste slobodní. Nejde vám to oklepávať, proste nejde vám to teraz odrbávať s prepáčením, obuchávať, oklepávať o gebule, ale pokiaľ nemôžete rozprávať, pokiaľ nemáte slobodu slova, tak nemáme základné ústavné práva na Slovensku. A vtedy sú mi všetky nemocnice, diaľnice a všetko ostatné úplne ukradnuté. Pretože raz vám to aj tak všetko zoberú. Vy sa bojíte rozprávať, aby vám to nezobrali teraz, raz vám to aj tak všetko zoberú. Pretože sme v apatii a sme príliš humanisti a to je skaza nášho národa a skaza našeho rodu, našeho pôvodu, rasy, etnika, nazvite to ako chcete. Ako som sa vyjadril v predošlých statusoch, vtípky na inkognite typu, že Michal Hudák, ktorý si myslí, že aký je strašne smiešný, že vtípky typu, čo je, už si idú po mňa, tu som, vtipky typu, čo je vzácnejšie, čo je realitnejšie než siamské dvojčatá, rómsky jedináčik. Niekoľko mojich dobrých rómskych kamarátov, hlavne z Engladu, by s týmto človekom nesúhlasilo a možno, že aj dosť fyzicky by sa vedeli prejaviť. Ale to už je Slovensko. Jedni môžu, druhý nie, dvojitý meter, rovnaký meter neexistuje, spravodlivosť neexistuje, demokracia neexistuje, to je ilúzia. Všetkých vás ľúbim, ďakujem za podporu, opatrujte sa, musím sa dať dokopy, prejsť všetky listy, ešte nemám prístup k listom, pretože nemám poriadny počítač, nemám tlačiareň atď. Koniec zoznamu všetkého, čo nemám. Ale mám vás. Dúfam, že ešte, ja neviem. Držte sa. Všetkých vás ľúbim, opatrujte sa. Podstatné je prežiť a naďalej bojovať o vlastné životy, o priestor pre vaše deti, pre budúcnosť vašich životov, vašu existenciu, akákoľvek vaša budúcnosť bude. A uvidíme, čo ďalej, lebo bude to naozaj čoskoro dosť tvrdé a nepôjde len o to, či máte v chladničke jedlo na 2-3 dní. Musíte sa pozerať trošku ďalej a domáhať sa svojich práv. Žiadna vláda nikdy vám nepomôže ku vašej plnej spokojnosti. Žiadna, ani keby mala 80%.
Čaute, držte sa. DK, Daniel Bombic, Dani Kolár, DKX, prvý politický väzeň na slobode, ale na neslobode. Prvý politický väzeň 4. Ficovej vlády. Končím. Čaute, opatrujte sa.